vyzerá futbal Branislava Fodreka. Akcia založená od brankára Popoviča. Modesto počiare hľadal ešte prihrávkou vpredu stojaceho Gagu. To však neprekážalo hosťom, aby sa zmocnili lopty, pretože Palumec si nedal ani pozor, rovnako nie tak s Galčíkom, ten poslal ešte jeden center do pokutového územia, ktorý však do hostia zvládli vyriešiť a následne prišiel rýchly protiútok Dunajskej Stredy. Loptu si naviedol na hranicu pokutového územia Alion Sila a jeho utešená strela aj s pomocou teču zapadla za chrbát domáceho brankára a Sila tak poslal do vedenia svoj tým 1-0. Veľké trápenie pre Aliona Silu, ktorý dáva v svojich úvodzovkách iba 4. gól, muž, ktorý sa hľadá a čaká sa od neho oveľa viac, ale je to hráč, ktorý je skôr do tej viacčlánkovej kombinácie. No a teraz potešil aj etnohorskú fanúšikov, zhruba 100, ktorá pricestovala do Podbrezovej pozbudiť svoj tým. Rýchly protiútok, to je smrteľná zbraň Dunajskej Stredy, množstvo nevyužitých šancí na domácej pôde, ale vonku je to úplne o niečom inom. Toto bola iba druhá strela do priestoru brány a hneď tá druhá zapadla za chrbát brankára Juričku, ale prispel k tomu ešte aj teč. Tá lopta dostala veľmi nepríjemnú vonkajšiu rotáciu a tak nemohol domáci mladík v zostave Štefana Markulíka na to nejak reagovať.